Tak dobrý večer ešte raz. Ja si myslím, že výborný ligový zápas pred fantastickou kulisou a patrí obrovská ďaká našim fanúšikom, ktorí prišli a vytvorili fantastickú atmosféru našim chalanom a skončilo sa to remizou vzhľadom na ten priebeh zápasu. Asi ten bod musíme brať, aj keď trošku cítime, že možno sme boli aktívnejším ústom po celý zápas a mali sme tam pár nebezpečných situácií, možno viac ako super a boli sme bližšie tomu víťazstvu, ale futbal sa na góly, obidva dali po jednom góle, takže asi spravodlivá remíza, aj keď cítime, že možno dneska pri trošku šťastia sme mohli aj vyhrať, ale rešpektujeme a ideme ďalej. První dotaz, kdo začne? Dobrý večer, trenére. Vy už jste to nakousl, vyrovnaný zápas, ale ve finále na rohy jste vyhráli 7-1 ve druhém poločase Slavia, pokud se nemýlím, neměla střelu na bránu. Tak co jste naordinoval svýmu týmu, jak jste byl spokojen s tím výkonem? Tak čakali sme ťažký zápas proti výbornému superovi, čo sa potvrdilo. Slavia obrovská kvalita, či individuálna alebo kolektívna, takže vedeli sme, s kým hráme, ale na druhej strane hrali sme doma pred plným štadiónom a chceli sme hrať aktívne, aj keď samozrejme pozorne vzadu, ale nepostrážili sme si jeden v autovyhadzovaní a sme inkasovali a cez počas sme chlapcov nabadali, aby sme hrali pozorne ďalej a aktívne a určite sme verili tomu, že máme šancu dneska minimálne aspoň jeden gól dať a za tým sme si išli a som veľmi rád, že od prvého do poslednej minúty chlapci išli na doraz a boli odmenení tým gólom a podarilo sa nám vyrovnať. Takže, jak som povedal, vzhľadom na ten priebeh zápasu asi ten bod berieme, aj keď cítim, že možno mohli sme trošku viac, ale na druhej strane, keby sme ten gól nedali, tak by to bolo dneska asi pre nás veľmi kruté. Takže tá remíza sedí a je to proti výbornému superovi. Ja si myslím, že nakoniec dobrý bod, aj keď, jak som povedal. Slavia znovu skorovala z dlouhého autu, určitě jste o tom věděli a tím jste na to připravoval, tak už víte, co tam bylo špatně v té situaci? Tak tam sme trošku zlé postavenie mali, samozrejme sme sa na to pripravovali a prakticky skoro každé kolo Slavia dala gól do štandardky z toho dlhého autu, takže stalo sa to aj nám, trošku sme tam podbehli, tam to pretečovali a sme to nepostrážili si potom druhú loptu a prepálil to tečovanou strelou gól, takže samozrejme nás to mrzelo, to bola vlastne prvá situácia, keď Slavia došla k našej bráne, aj keď potom ešte tam mala jednu strelu. Tomáš Kolbek perfektne vyrazil, ale ja si myslím, že po celý zápas sme ich do nejaké vyložené šance už nepustili a naopak my sme mali aj prvý polčas hneď v úvode také nebezpečné situácie, čo bola škoda a keď chcete byť úspešní proti Slavii, tak musíte byť veľmi efektívni a asi tomu zápasu tá remíza nakoniec sedí. Ještě bych se rád zeptal na Tomáše Koreo, který poprvé nastoupil v této sezóně po trestu, tak připravoval jste na něho tým nějak speciálně? Tak vedeli sme o tej alternatíve, že môže možno začínať, alebo vedeli sme, keď nezačne, tak určite pôjde v priebehu zápasu, čo sa jej stalo. A ja si myslím, že chlapci takisto v defenzíve spoľahlivo, zodpovedne a do nejakých veľkých situácií sme ani jeho, ani tí útočací hráči Slavie nepustili a naši si poradili s tým dobre. Do utkání na liberecké straně nemohli zasáhnout Jan Bořil a Patrik Dulaj, tak můžete přiblížit, jak to s nimi vypadá? Tak obidvaja prakticky majú zdravotné problémy. Honzo od zápasu v Brne, tam niečo má trošku poranené v šlenku väzí, takže uvidíme. Verím, že to nebude nejaké veľmi vážne a dlhšie, ale určite potrebuje ešte pár dní a Paťo Dolej tam mal prakticky chorobu a vírusové ochorenie, takže preto dneska nebol. Trenér, dobrý den, Lukáš Michalík, Český rozhlas. Zeptám se ještě na jedno jméno, Ermin Mahmič. Jak je na tom ta situace aktuálně kolem něj? Jestli se zkrátka čeká na to, až odejde, nebo jestli je tam nějaký, řekněme, výhled, že by z toho mohl použít? Tak máme dve alternatívy stále. Je tam aj s ním, aj bez neho. Uvidíme, samozrejme, je to futbal a sa tá situácia môže zo dňa na deň zmeniť, takže momentálne mal individuálny plán, už sa pripojil k nám, nejaký čas tréningu, už trénuje s mužstvom, takže ťažko mi povedať dneska, ako sa to celé vyvinie, ale určite máme možno dve alternatívy aj s ním, aj bez neho, ale viac vám k tomu neviem povedať dneska. Vrátím se k tomu ještě vašemu výkonu. Dneska jste hráli s nejlepším týmem České ligy vlastně dlouhodobě, tak ukázali jste si, že se můžete měřit rovným s každým týmem v lize. Tak to sme sa bavili už, tuším, minulý týždeň. Jak som povedal, liga je veľmi vyrovnaná, samozrejme Slavia je top mužstvo a nie je náhoda, že je tam, kde je, takže vedeli sme proti komu hráme, ale tá liga je taká, že každý môže s každým vyhrať aj prehrať, takže my sa snažíme tých chlapcov držať ísť, nie je to klíše od zápasu k zápasu a pripraviť sa na každého supera a podať maximálny výkon.
a naša úloha je to tých chlapcov držať, aby boli vo forme a aby to mužstvo hralo dobre. Takže ja si myslím, zatiaľ ukázali aj veľa kvality našich hráči, ale ja tam ešte stále vidím priestor na zlepšenie a pevne verím, že budeme ešte lepší a môžeme konkurovať každému pri samozrejme maximálnom výkone. Dobrý den, trenére Bartoměj Černík, Deník Sport. Vím, že nerad vyzdvihujete individuálně, ale v prvních zápasech fanoušky hodně baví Azijska Jondo, tak který zatím vypadá možná v nejlepší formě, co v Liberci byl. Tak jestli byste třeba řekl jenom, jak se vám s ním pracuje a co, jestli vlastně plní přesně to, co od něj na hřišti vyžadujete. Díky. Tak nielen on, ale ja si myslím, že viacej dobrých výkonov tí chlapci podávajú, ale hovorím o prvého po posledného hráča, ktorí sú kamene a nevidím žiadny problém a ten prístup, ten taký hlad a motivácia, ktorú ja vidím u toho mužstva dennodenne v tréningu, čiže o to máme my ľahšie a samozrejme naša úloha je držať ich po každej stánke, aby boli vo forme a aby tá forma im vydržala čo najdlhšie. Takže to je tá naša úloha a na tom dennodenne robíme. Dobrý den, trenére Martin Soukup, Esport.cz. Místo nemocného Dulaje jste se rozhodl pro Afolabi Soluja. Přemýšlel jste ještě nad Venuste Babulou, že byste ho tam dal od začátku? Tak mali sme viacej alternatív, takisto tam bol Hodouš, ktorý sa vrátil po treste naspäť, čiže zvažovali sme, čo by mohlo možno platiť, čo by bolo najlepšie a aj podľa tréningu sme sa rozhodli, ako sme sa rozhodli a potom aj tak prišlo v priebehu zápasu zmena a ja si myslím, že celkovo, keď to poviem, nebolo úplne dôležité, kto ten zápas začínal, a takisto bolo dôležité, ako sme ten zápas dohrávali a od prvého po posledného hráča tá cena remíza je to zásluha ich, takže opäť sa budem opakovať, ale dneska chlapci pomohli si na ihrisku obetavo a išli si za svojím ako kolektív a to je pre mňa veľmi dôležité. Co říkáte na to, že vystřídáte hráče a on vám vlastně zařídí bod? Je to něco jako že se vám něco jako vydaří v tom zápase i v roli trenéra? Tak to patrí k tomu, v danom momente to rozhodnutie nejaké musíte urobiť, niekedy to vyjde, nie vždycky, ale ja som cítil aj už predtým, už dostal sa Brne do veľkých šancí, tam to zahodil a samozrejme bol z toho trošku nervózny, ale ja som povedal, že správny čas ten tvoj gól príde, takže makať ďalej, pracovať na tom, aby pomohol mužstvu a opäť dneska sa mu to vrátilo, ale v danom momente je úplne jedno, kto ten gól dal, ale to mužstvo si ho zaslúžilo a že ho dalo, ja som rád za neho, lebo je nový hráč a určite mu to pomôže aj do dennej roboty a je to aj motivácia pre neho do budúca. Dnes téměř vyprodaný stadion, jak vás hnalo publikum? Ja som povedal už v úvode, fantastické publikum naše a od prvej do poslednej minúty chlapcov hnalo a na druhej strane ja pevne verím, že odchádzali dneska spokojné, aj keď sme nevyhrali, ale hovorím, treba rešpektovať aj celú super a tá Slavia je výborné mužstvo, top mužstvo v Čechách, takže to je to najdôležitejšie asi, že tí ľudia odchádzali spokojní a chlapci posledné zvyšky síl nechali na ihrisku a zabojovali, čiže tá vzájomná taká chémia zatiaľ pracuje a pevne verím, že našimi výkonmi prilákame tých ľudí na budúce a takáto atmosféra bude častejšie.